Originálna okrúhla budova Reduty je vlastníctvo mesta Spišská Nová Ves, polovica slúži Mestskému kultúrnemu centru a druhá Spišskému divadlu. Jeho zriadovateľ, Košický samosprávny kraj, si tieto priestory od mesta prenajíma, hoci je celý reprezentatívny objekt stánkom kultúry, v minulosti slúžil aj športovcom. Dokonca sa tu hral basketbal, bol tu box, robili sa tu tanečné súťaže, samozrejme všelijaké večierky. Je to jeden z tých 7 divov Spiša a je to historická budova, ktorú nám závidí celé Slovensko. Je jedna z najkrajších budov v rámci nášho kraja a určite aj celého Slovenska. O to väčšie sú problémy, ktoré ju trápia. Keď vonku silne prší, stáva sa, že prší aj v divadelnej časti Reduty. Neodteká niečo, hej. A to stavu budovy a technickým zariadeniam určite neprospieva. Tie sú aj vďaka morálnej opotrebovanosti v havarijnom stave. Časť javisková je v zlom technickom stave a v podstate je len otázka času, kedy to prestane fungovať. Okrem budovy, tak existenčné problémy majú aj divadelníci. V takejto situácii je kompletná rekonštrukcia budovy nevyhnutná. Problémom sú, ako vždy, peniaze. Na kompletnú rekonštrukciu tejto historickej pamiatky to hraničí s nejakou sumou 3-3,5 milióna eur. Určite je potrebné, aby prispel aj Košický samosprávny kraj. Aj musí byť v našom záujme sa o túto budovu starať. Košický župan a spiskonovovský primátor začínajú intenzívne hľadať externé zdroje, pretože z vlastných rozpočtov na nákladnú opravu Reduty nemajú. Núkajú sa prostriedky z projektov či úverov. Jedno však vedia obaja, času nie je dostatok. Pre Východoslovenskú televíziu Marek Baláš.